OK, čaute ľudia, majme Vika. To videa dneska tu máme part 3. Áno. A ideme vlastne, čo? Ideme vlastne to bolo okolo veci. To mám hen toho zombíka? Nie, to sú tvoje veci, ty vole. Aha. A ja chcem si, počujete, potom mi dajte kostičky, ja si chcem spraviť psíka. Dobre, to Kostičky? Hej. No zabudni. To ako si myslíš, že my ti dáme len tak kostičky, čo sú dosť vzácne a my potom... To boli moje veci, že Samko? Na to môžeš minúť aj koľko, vieš, koľko môžeš na to minúť? Ale veď ja skúsim raz a keď nepôjde, tak ho zabijem. Tak ho zabije. Však sú Počkaj, kostičky. kde sú dvere, len tak. Ja ich nevidím. Tu. Dobre, počkaj. Sice tento dom je trošku pásnejší. Dobre je. Ja už čakám celý deň na ráno. A však choď, môžeš ísť zvonku, my ti to zakazujeme, alebo choď... Niekto dal vypaliť kameň, chápeš tomu? Počúvaj, to sklo potrebujem. To sklo mám, idem za tebou. Daj mi ho do česky, to bude najlepšie. Nie, idem za tebou. Ale ja nič nepotrebujem. Ešte mám ďaleko kus sklu. Tu sme. Aha, tu si, super, tak ja ti to tu hodím. A nebudem proste. Sebino, choď preč, mu to zoberieš. Choď preč, no dobre, Viktor, máš to tu. Je, díky. Ale mne čo dáš? Veď, ale ty potrebuješ sklo? Nepotrebuješ. Koľko aké tu máme atomové, ty vole. Atomové Pozri, máš. koľko mám už Atomové je. Ty vole, pekne to tu máš, Viktor. A kde mám začať, akože... Ty kokos to... Ja nemám vôbec, ja mám posledný futbar. Však rýchlo sa nažia, máš tam kopu. Aj v peci sa mi zdá bolo. No v peci som tam teraz dal ja. Ale zobral si? Tam bolo z Kitchen. ovečiek. Čo? Ja teraz jem kitchen. Jaže pič. To som počul. Ty si na to úplne zabudol. Neprechádzaj sa, lebo ty si zbytočne míňaš hangra. Ja? Samo. Čau tam, bracho. Ty... Vlastne kostičky sú vzácne. Strašne. Počúvaj, Viktor, a ja mám tu napísané. Viktor, máš kameň? Viktor, Nemám. počúvaj, ja tu mám napísané Mám, tiež. počkaj. Mám 3, ale to ti nedám. Pozeraj, ja mám tiež napísané. Áno. Ty Máš kokos, napísaný aký je styl. kameň vzácný. Nevedel som. Počkaj, ja idem tam hore. Dobre, to sa už nedá. Au! Hej! Nebuď mi pri stavbe. Predstav si, že tu je zakázané chodiť. Počúvaj, ja to tam upchám, ten rebrík. Nie, rob, Viktor. Sebino, nechod tam, prosím ťa. Už som to upchal v pohode. Hej! Až potom... Teraz som si vybral najlepší čas ísť do bane. Prečo? Tak ja budem na teba čakať. Viktor, vypol si video? Nie. Ja už mám To 3 minúty prečíš 7 zombie? sekúnd. No, Ja už som ho kopukrát vypol. pomôž mi, Viktor! Tam bol Prečo? zombík. No a? Ty ho zabil? Hej! A však na čo zabiješ týmto, keď tu máš toto? Toto dáva o mnoho väčší damage. To bol zabiješ za pár rán. No, tam bol zombík, lebo som ho zabil a som... Kamoško, ja som minul všetkých 5 stakov. Len na to, že aby som to postavil to druhé poschodie. To nemáš len tak ľahko. Sebino, chod do hry. No to isto. Choď dole sa, choď, proste ťaž. Robaj ty niečo. A však to je... Choď preč radšej. Choď preč, chod do ukrytu. Ja On by neprežil. Rýchlo, dávaj. Zavri za sebou. Chod do ukrytu atomového. Chod do atomového Vieš, čo si ja ukrytu. furt myslím? som už. Viktor, vieš, čo si ja furt myslím, keď sa pozriem na ten telefon? Že to mám požičaný od teba. Prečo? Neviem. Lebo máte taký istý, že? Lebo úplne mi to príde, ako keby si to bol tvoj. Dobré ráno. Jej, kráva, zabijem ťa, haha. Jen kráva zabijem. Jaké hlašky. Čo prší? No a? Ty vole, dobre. Bože, počujem, a Viktor, vadí ti, keď prší vlastne? Mne to vôbec neprší. Nie je to jedno, nech si prší, koľko Môžem? chce.
Môžem dať takúto strechu bielu? Pozeraj. Oj, sorry. Nie, nemôžeš. Môžem. Ja som išiel do toho. Čo? Ty kokos. Ty vole, ty si nové svety, ty máš vlnu. Chápeš to na vlnu. Ale však to je dobré. A môžem... Počkaj, však my môžeme už vytvoriť Jednu toto. posteľ. A mne... Chápeš, všetci sme našli jednu vlnu. Čau. Idem. Dobre. Čo mám na hlave vlastne? To mám na hlave. Ja si vyrábam krompač, ale vás sa nezaujímam. Hej, kde si? Hej, tak potom ani ja od teba. Na čo tam ideš? Počkaj, kde som vlastne začal kopať? Aha, tu. Keby vás zaujímalo, že kde som, tak som v bani, hej? No a mňa baví pršanie. Atomový úkryt používate len z núdzi proti creeperovi, hej? Čo? Že atomový úkryt No, pri používate... Sebinkovi to tak nebude. On to použije Ja idem pri zastaviť. vesničanovi. Si budem mysleť, že to je zombie. Strašne vtipné. Strašne. Čo? Treba s tým prestaviť. Počúvajte, tá helma je tam na nič, že? Asi tak. Daj mi. Však si ju zober samú. Do sebi ty určite nie. Aspoň dúfam, asi nie. Kde helma je? Dobre si ju a daj na to. Ja si idem zobrať. Ale kde je vážne? Však je v čestke, to si ju ne... Jaj, prečo? Ukáž kde. Ja nevidím vôbec. Tak byť, poriadne. Díky. A máš už toto? Toto? Dívej sa, keď príde za tebou, tak už máš helmu. A on ma A dívej sa, tu nezastaví. máš už aj jedno polku brdenia. Zastaví, ale bude to o mnoho pomalšie, že? Ozaj, odkiaľ ty máš vlastne torčky? Samko, Že pozeraj, čo mám vyzdrevené? na hlave. Nie, to mám Janko. uhelné. že by. Pozeraj, čo mám na hlave. Však super, výborné. Rybu. A mňa nikto nezastaví. Pochybujem, že ti pomôže. Nikto ho nezastaví, ja zaberiem železný a čas aj full iron. To by Mám si najprv rebrík. musel Iron mať. Ja mám rebrík, dobre. Keby chcel niekto kameň, tak Pesky. nech mi povie. Čo? Ja chcem kameň. Prečo som vtedy želom sa by už nepršalo. Želám si, aby už nepašalo. Podobno je napríklad zombie, mňa to je zaujímavé. Ktorý ti, už ma to zaujíma. Kde som? Ja trošku. Lebo už mi tu Dobre. začínajú liezť na nervy. Nie, neber mi tie veci! Ja tam mám, Sebi, no, ja tam mám veci samo. Ja tam mám veci samo, ty si ich pobral. Ja? Šibe, ja som v bani. Ty si v bani? A to ty si mi pobral? Nie, Nechoď tam, stoj hlavne, stoj, hej. ja stojím, vážne. Stoj, ja sa dívam, či nejdeš. Ja vážne stojím. Stojíš? Hej, ja vážne stojím, dobre. Počkaj, ešte nie. Prasáže. Čo? Jo, som zabil prasiatko. Počkaj. Kamoško, ja som stratil drevo. A ešte sekeru, ak tak. Ja nemám drevo. Samo potrebujem drevo. No tak ja nemôžem robiť obidvoje veci. Tak rob. Tak rob. Áno. Sebi, ty choď mi nakopať drevo. Ja? A ty čo robíš? Len zdávaš dom. To dokáže každý, keď má suroviny. No, každý to nedokáže. Musíme ísť rýchlo preč. Potom... Dúfam, že to nebudú zombici. Potom ma prišli zachrániť, jasné? Spolahni sa. Také lášky. Vidíš, kde som? Sebino, neboj sa, spolahni sa. Viktor, vidíš ma? Pomôžeme ti. Sebi, choď radšej Dobrom aj rúbať drevo. zlom. Nerúb drevo, prosím ťa, nerúb. Používaj aspoň tie náboje logicky.
O nie, náboj. Ozaj, mám tu Už plus ma iba aspoň 33 sekel. nevypracovaného dreva. Sekeru používaj, nauč sa, hej? My sme mu ešte nedali toto. Viktor, potrebuješ drevo? Kopu. Hej, ja tu mám 33 nevypracovaného. Tak to chcem. Počkaj, len si trošku zoberiem. Dobre, idem za tebou. Aj za mnou poď. Na čo? Daj mi ich do česky, to mi stačí. Aby že ma zajtra... Alebo mi ich vypracuj. To si drvo. To je jedno. Ty robíš aj balkón? Nie. A ja musím mať nejakú izbu, nechápeš? A kto si vezme svoju izbu, táto je moja. Kto si vezme svoju izbu, tak ten ju bude mať. Ja si idem už zobrať. Ale mne je to jedno, ja sa uspokojím na cítim. Máš skoro 2 stáky dreva. Hej? No, jeden sták a... Nie je to aj tak na nič, lebo už mám všetko strávené. Však mne to tiež vlastne na nič. Daj to do sestry, alebo aspoň. Ja mám uhlie? Super. Do neho. Zabudni. Dreva, toto. Ja idem do bane, takže ja potrebujem torč. Iba. Ako iba, čo si povedal? Počkaj, zavadaj. Čo si to chcel? Hej? O, vidím kravu, idem za ňou. Dobre. Dobre, Tom. Tom. Hej, môžem sa ísť pozrieť hore, Viktor. Si tam mal byť. A Viktor. vyberať si izbu. No, Viktor, počkaj, môžem si ísť hore. Ešte nie. Počkaj chvíľku. Mhm. Alebo vieš čo? Už môžeš, poď. Ja zavediem do svojej izby. Do tvojej izby. Počkaj. Poď sem. Choď normálne. Nie, nič to. Aha. Naučím tam chodiť, hej. Takto vyjdeš. Hore. Takto len vyjdeš. Vyjdeš hore. Hej. Ideš hore. A potom sa len Prosto, čo otočíš. som za baníka, ani iron som nenašiel. Dobre, ale ja potrebujem ísť hore nájsť izbu. vieš? Však tuto, tak všetci už hore. Aha, tuto je tvoja izba. Nie, poď sem. Za mnou, tuto. Toto je tvoja izba. To? Áno. Dobre. Díky. Kde to Pekná? je? Páči sa ti? Každý má už svoju izbu, len to trocha označím tie tabulkami, hej? Dobre. Idem za tebou. Ty mi nemá strašne rád tabulky. Idem za tebou. Dobre, som tu. Sorry. Au! Tak nemá si vletiť do cesty. Prepáč. Za tebou. Nemám pri sebe nejaké drevo. Dobre, sebi. A teraz sa len otoč. Dobre, ty? Však ty choď len do svojej izby, ja tu len niečo robím, aby si chcel vedieť. Dobre. Keď budete mať posiel, tak mi nedajte, dobre? No to ti bude jedno. A tu máš ty Si izbu, láhne, že Viktor? nebudeš spať. Áno, to je moja. Dobre. Choď sa preč. A kde samová? No je tam na boku. Tuto. Ja si myslím, že To ty je pre máš asi teba. najväčšiu izbu, Pozeraj. ne? Viktor. To jak si vedel. Viktor. No. To je samová. Pozeraj, vy máte spoločné. Čo mi dochádzame sem? Aj mne, a čo? Nejedz furt. A nemáš ho opečené. Ja aj tak budem jesť. Ach, je to zbytočné minanie, nemyslíš? Samo? No. Sebi, už mám to každé, už má každý aj tabulku. Dobre, a ja? A každý A nemôže... každý tam si musí dať svoje meno, takže Steve. Už som dal. Steve. Dal svoj tuto. Tuto, čo je napísané? Ale ten dom vyzerá husto. To má čo napísané? Viktor. Ale ešte není samozrejme hotový, hej? Viktor. To jak vyzerá nejak v tom Ironmane, v takej skale to jak vyzerá. Ty kokos úplne. Čo mám tam napísané? Už sebi fojtík. A nemôže ísť každý inému do izby. Dobre, len sa môže pozerať. Že? Aha, Viktor, už viem prečo. Počkaj, mne... Čo vy ste to tu za... Čo, počkaj, to je Viktor's Bean. Sebi fojtík. A na mňa ste Nie, nezabudli. Na teba nezabudnú, prečo by som mal... Ty švíľa, ty akú máš veľkú?